Je zaražajúce, že v dobe, keď štát nemá peniaze na platenie pre sestričky, pre lekárov a učiteľov, vydáva 100 000 eur na podporu rôznych LGBT, homosexuálnych lobistov, rodových aktivistov, feministky a podobné aktivity. Len za minulý rok napríklad štát dal 500 000 eur na tieto rôzne zájmové skupiny, ktoré si hovoria, že sú neziskové. Očakávame, že pán premiér urobí rázne kroky. V prvom rade, že sa zoznámi so štúdiou a predpokladám, že bude z nej šokovaný. Potom čakáme, že urobí dva rázne kroky. V prvom rade, že zavedie prísne opatrenia, aby na úrade vlády a na ministerstvách nebolo možné zneužívať takto grantový systém, ktorý na Slovensku veľmi neprehľadný. A zároveň, že dá výpoveď tým zamestnancom úradu vlády a ministerstiev, ktorí sa dopustili zneužívania svojej funkcie a propagovali tieto jednotlivé zájmové skupiny. Nemajú na to mandát, nemajú na to žiadne oprávnenie. Idú proti vlastne vôli občanov, proti vôli poslancov Národnej rady a zároveň idú proti programu vlády, ktorý vláda schválila.